prichádza taký bod programu, kedy vám budú samostatne rozprávať tí ľudia, o ktorých sme povedali, že sú vzácni a naozaj sú skutočne. Tak dovolte, aby som privítala prvú hostku, ktorou je dnes večer sociologička a bývalá premiérka Iveta Radičová. Nebojte sa, celé vám to čítať nebudem, aj keď by sa mnohým zišlo, ale nie v tejto miestnosti, ale tam v tej pod hradom. Ja som zvyknutá robiť aj zbytočné veci. Ešte raz všetkých srdečne pozdravujem, ďakujem za pozvanie, vážim si ho. Mám potrebu na úvod povedať, že chápme to bezdomovectvo aj trochu širšie, pretože na to, aby sme v sebe mali silu, energiu, spôsobilosť podať pomocnú ruku človeku v núdzi, potrebujeme sa predovšetkým sami cítiť súčasťou nejakej komunity a nejakého spoločenstva. Potrebujeme zažívať dôveru, potrebujeme zažívať sociálnu súdržnosť, jednoducho potrebujeme sa tu cítiť doma. Takže je veľká skupina ľudí, ktorá sa žiaľ v súčasnosti na Slovensku cíti vylúčená, skoro ako bezdomová. My sa dnes rozprávame o inej podobe bezdomovectva alebo bez strechy nad hlavou. A ak dovolíte, ja k tomu poviem nie tie individuálne príbehy zo spodu, lebo každý má svoj príbeh, každý jeden z nás. Ale to, čo naozaj isté štruktúry a inštitúcie môžu a mohli by a mali by učiniť, aby sme nerozprávali, ako nám narastá ten problém, on by nám mal naozaj klesať. Problém je v tom zásadný, že pokiaľ... Nie, ešte inak, pardon. Zaradili sme sa, Slovenská republika, medzi krajiny a štáty najvyspelejšie na svete. Patríme medzi prvých horných 25%. A keď poviem túto vetu, znamená to, že azda takto úspešná krajina medzi tými top krajinami by mala byť schopná sa pozrieť na život človeka nie cez prízmu jedno teplé jedlo denne a prístrešok. To o žiadnom úspechu krajiny nevypovedá. Mali by sme mať ambíciu byť niekde úplne inde. V čom je problém a čo potrebujeme urobiť z centrály, vymenujem jedno za druhým, lebo tlačíme pred sebou veľa víziev. Určite sa o tom ešte budete mať celú noc príležitosť rozprávať. Jednoducho, sociálny systém, o ktorom sa tu dnes rozprávalo a celá úvodná diskusia, má slúžiť na podporu ľudí, ktorí stratili aktívne alebo pasívne príjmy, alebo im nestačia na to, aby zo dňa na deň vedeli normálne dôstojne prežívať. Na to je kľúčová výkonná ekonomika. Musím začať tam, kde ten kameň úrazu je zakotvený. Lebo hovoríme o zdrojoch, o financiách. Bez výkonnej ekonomiky, bez efektívneho pružného trhu práce my s tým problémom nepohneme. To si povedzme priamo a na rovinu. Problémom Slovenska na druhom mieste sú nízke mzdy. A tie sú stále nižšie. V dôsledku 3 konsolidačných balíčkoch tie príjmy z práce klesajú a teda aj možnosti nejakej konkrétnej fyzickej pomoci a podpory tým, ktorí sú úplne bez príjmov. Zväčšuje sa tým aj pozíciovanie alebo vlastnosť nie práve pekná a ľudská, a to je isté sebazahľadenie sa do vlastných problémov a uzatváraniu sa pred problémami iných. Sme na svete druhá krajina s najrovnostárskejším rozdelením príjmov a miest. Takže ja keď počúvam také tie rýchle, ľahké riešenia, zdaníme tých bohatých, môžete ma prosím vás s nimi zoznámiť?
lebo možno ich zrátame na prstoch 2 rúk. Pretože tí, ktorí tu zostali a reálne tu platia dane, tých je ako šafránu a plus odchádzajú zo Slovenska, veď veľmi dobre viete. Ale druhá vec je, že tí, ktorí aj majú nejaké vyššie príjmy, tak to nie sú zamestnanci a teda neplatia dane z príjmu a z práce. Majú iný typ príjmu. Takže to je taká naivná predstava. V rovnostárskej spoločnosti to nie je riešenie. To, čo si vyžaduje zásadnú systémovú zmenu, je jednoducho z hľadiska našej témy životné minimum. Je to vlastne hranica absolútnej chudoby. Životné minimum v roku 2005, viem, o čom hovorím, mala som tu česť slúžiť ako ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny, bolo vyššie než stanovená hranica rizika chudoby pre jednotlivca. V súčasnosti životné minimum kleslo na polovicu tejto hranice. V skratke povedané, ono úplne prestalo plniť svoj účel a svoju funkciu. Preto to hlavnou výzvou, ak chceme niečo urobiť, okrem veľkej témy výkonnosti ekonomiky, zvýšenia čistých príjmov a flexibilného trhu práce, potrebujeme úplne na novo systémovo zadefinovať životné minimum. Ja tu mám túto knižku, to ma premiér Odor prinútil s tímom vypracovať, Spravodlivé Slovensko, kde tie konkrétne návrhy sú detailne rozpracované a navrhli sme 2 úrovne, existenčné životné minimum a sociálne životné minimum, ale tak, aby to reálne saturovalo potreby napríklad uhradenia si elektriny, uhradenia si základných nákladov, pretože sme ho aj vyčíslili cez minimalistický spotrebný kôš, aby cez príspevok na bývanie napríklad nevznikali takéto podĺžnosti. Legislatívne nastavenie je v tomto prípade úplne rozhodujúce, aby bolo úplne inak nastavené. A teraz rýchlo. Sociálne služby. V diskusii sa tu o nich hovorilo. Existujú na Slovensku v mnohých prípadoch len na papieri a to je problém decentralizácie kompetencií, čo ktorá obec urobí, čo ktoré mesto urobí, čo neurobí, na čo má zdroje, na čo nemá zdroje. Maličké obce, tie sú úplne vyradené z hry, tie na to nemajú ani kapacity personálne, ani financie. Tu potrebujeme zásadne zmeniť kompetenčný zákon, ale finančné podmienky na previazanie zdravotnej a sociálnej starostlivosti. Dnes ma veľmi potešilo, že práve to musí byť mimovládna organizácia Nadácia Dedo, ktorá dnes spustila prvú ambulanciu spojenia zdravotnej a sociálnej starostlivosti. Úprimne im k tomu gratulujem. Je smutné, že zase raz to musí saturovať mimovládka a nie tie inštitúcie, ktoré by to robiť mali. Potrebujeme zjednotiť systém posudkovej činnosti na sociálne určenie sociálne účely spolu so zdravotným posúdením. To sú tí chorí ľudia, o ktorých tu bola reč. Rovnako pripraviť nový systém financovania sociálnych služieb, ale špecifikovaný na rôzne cieľové skupiny. A spomínané nové rozdelenie kompetencií medzi štátom, vyššími územnými celkami a obcami pri týchto rôznych druhoch sociálnych služieb. Nehovoriac o následnej reforme financovania sociálnych služieb, lebo bez primeraných zdrojov sa tu rozprávame vlastne o nafúknutom balóniku, ktorý nám vyfúči. To zásadné je zrovnoprávniť poskytovateľov služieb úplne jednoznačne, zlepšiť postavenie zamestnancov v sociálnych službách, ich
odmeny, ich kvalifikáciu, ich potrebnú rekvalifikáciu, ale hlavne podporu, lebo pri takejto práci naozaj veľmi rýchlo takzvané vyhoríte a potrebujete reštart. Na záver, podľa mňa je nesmierne dôležité pripomenúť, že bez spolupráce s tretím sektorom nemáme šance. Že sú to práve aktivity treťosektorové a typické pre tretí sektor, kde špecifickým skupinám dokážu mimovládne organizácie pomáhať, ale samozrejme adekvátne financované z centrálnych zdrojov. Musím spomenúť, že každý sociálny systém musí vyvažovať 3 veľmi konfliktné ciele. A zodpovedný služobník v akejkoľvek funkcii ministerskej ich musí brať do úvahy. Musí vedieť pokryť adekvátne existujúce sociálne riziká, ale zároveň obmedziť morálny hazard a zároveň mať primerané finančné náklady pre spoločnosť, tak, aby ich uniesla, aby to nevyvolávalo nové napätie, nový konflikt a viac problémov ako riešení. Obávam sa, že my vieme, čo s tým. A preto dávam veľmi do pozornosti tu a teraz, že bude na vláde po pripomienkovom konaní zákon o sociálnych službách, ktorý je dozretý ako víno, lebo sme ho napísali a pripravili pred 20 rokmi. Bol veľmi dôsledne uskladnený v šuflíku v mojej bývalej pracovni. Osobne s ním mám obrovský problém. Socia pripravila množstvo pripomienok. Nebudem zastierať, že i moja maličkosť, pretože zase je to ani nie na pol žrde. A opäť je to len o tom, že máme šancu minúť 450 miliónov z plánu obnovy, tak nejak nastavíme ten zákon, aby to väčšie výdavky nevyžadovalo. Poprvé, v časoch konsolidácie sa nepríjma zásadná reforma sociálnych služieb. Lebo ak nehovoríme o miliarde a viac, tak to nerobme. Je vylúčené pokryť tie požiadavky, ktoré s tým súvisia. A v čase konsolidácie chápem, že takéto zdroje nemáme. Ale posuňme to na lepšie časy. Nepríjmajme polotovar. Viete, že z polotovaru nebude žiadny dobrý efekt. Po druhé, nezabúdajme, že plán obnovy, to sa tu stalo také zaklinadlo, ale to je pôžička. No tak si požičáme o 450 miliónov menej. Čerpajme to potom zdrojov reálnych, ktoré budeme mať k dispozícii napríklad cez eurofondy. A do tretice, pri takom pohone na čarodejnice, ako dnes je na tretí sektor, sa obávam, že tváriť sa, že práve ten najschopnejší bude tým, ktorým poveríme výkonom sociálnych služieb, je zásadná mylná premisa. Ja tam vidím obrovské záujmy lobbyingové, developerské a zase sa to minie účelu a nebude to nasmerované pre tých, ktorí to potrebujú. Ten zákon je nekvalitný, je nesprávne naformulovaný, nepomôže v danej situácii a najlepšie by bolo, ja to opakujem aj ako verejné výzvy naposledy 17. novembra na tribúne, ja veľmi pekne prosím túto vládu, aby nerobila vôbec nič. Lebo menej pokazí, ako keď robí čokoľvek. Takže aj tento zákon optimálne by bolo, keby sa ho podarilo z toho parlamentu stiahnuť. Pozrite sa, prežil 20 rokov, prežije aj 22. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.